Šelmy našli jej 3 mláďatá. Prinášame prehľad udalostí, ktoré spracovali ich redaktori Slovenskej televízie. Dobrý večer. Vítajte. Chorvátsko nám vie pomôcť s prepravou ruskej ropy cez Adriu. Rakúsko odhalilo sériu podvodných telefonátov, u nás ich počet stúpa. Pre chrípku zatvárajú školy, najviac v Prešovskom a Banskobystrickom kraji. Slovenské páry vyhľadávajú za hranicami náhradné materstvo. Chorvátsko je pripravené pomôcť s prepravou ruskej ropy cez ropovod Adria. Požiadali o to Maďarsko a Slovensko. Dodávky ropy cez Ukrajinu zostávajú naďalej zablokované. Chorvátsko upozorňuje, že ropovod je síce dlhodobo technicky pripravený, no pokračovanie v odbere ruskej ropy podporuje agresora. Zásobovanie domáceho trhu podľa našej vlády nie je ohrozené. Dodávky ropy sa zastavili po ruskom raketovom útoku ešte na konci januára.